Arbotech, Číňan, Kyries, Knotfiller. Všetky tieto technológie uvidíte v dnešnom videu. Zdravím vás, priatelia. Moje meno je Raso Galo, vyrábam pod značkou Mengard a v dnešnom videu vám odprezentujem nástroje, ktorými som vyrábal túto novú orechovú misku v tvare tekvice. Ak vás zaujíma miska, môžete sa pozrieť na môj profil, tam nájdete fotky aj cenu. A ak vás zaujímajú nástroje, ktoré sú pomerne exotické, ktorými som ju vyrábal, tak ostaňte naladení, za chvíľočku vám ich ukážem. Disclaimer na začiatok, všetky nástroje som si kúpil za vlastné peniaze a nie som žiadnym výrobcom platený za reklamu. Turboplane je môj obľúbený nástroj od firmy Arbotech. Používam ju na všetkých svojich projektoch. Priemer má 100 mm, 3 žiletky, ktoré sa nedajú vymeniť, ale dajú sa diamantovým pilníkom nabrúsiť. S touto rotačnou rážkou pracujem veľmi rád, hlavne preto, že je veľmi výkonná a na rozdiel od vlastných čínskych nástrojov nemá takú tendenciu sa zahryznúť do dreva a vyhodiť brúsku preč. Kde sa nedostane turboplane, dostane sa ball gouge. Tento nástroj od Arbotechu používam na tvarovanie vnútorných zakrivených plôch a na rozdiel od turboplaneu sa tu rezná časť dá vymeniť. Tam, kde sa nedostanem veľkou brúskou, tam používam ďalší nástroj od Arbotechu, a to konturovaciu brúsku s priemerom 50 mm. Brúska má excenter, to znamená, že tá kvalita brúsenej plochy je veľmi dobrá. Brúsne kotúčiky sa neupevňujú cez suchý zips, ale s krutkou v strede, čo je trocha otrava, ale zase ako dobre držia. Nevýhodou je, že tie kotúčiky sú pomerne drahé, tá cena vychádza cez 90 centov za kus. No a riešením môže byť použitie ďalšieho nástroja, a to lacnej čínskej brúsky s priemerom 50 mm. Tu sa kotúčiky upevňujú pomocou suchého zipsu. Brúska má subjektívne vyšší výkon ako tá od Arbotechu. Problém tu je skôr s prehrievaním. Kotúč sa prehreje a jednoducho tá textilná časť, ktorá sa upína na suchý zips, tak tá sa oddelí od zvyšku kotúča a tým pádom to je nepoužiteľné. Kotúč z Číny vychádza na zhruba 5 až 7 centov. Samotný nástroj stojí euro 40. Pre zaujímavosť, na tomto projekte som použil 7 brúsnych kotúčikov a zničil jeden nástroj. To je 2,90. Pri Arbotechu by som odhadom potreboval 5 kotúčikov v cene 4,50. Na brúsenie vnútorných zakrivených plôch tu mám 2 nástroje od firmy Kyries, hríbik a valec. Principiálne sú to rovnaké nástroje, sú to gumené váčky, na ktoré sa nasadí šmirgel a následne sa nafúknú. S nástrojmi sa pracuje veľmi dobre, majú vysoký výkon a v podstate na takéto zakrivené vnútorné plochy som nenašiel žiadnu inú alternatívu. Ako jedinú nevýhodu tu vidím vysokú cenu šmirglových nasadcov. Hríbik stojí 3,30, valček 2,40. Na praskliny a hrče používam Knotfiller, čo je v podstate špecializovaná tavná pištoľ. Rozstavená polyamidová tyčinka sa natlačí do praskliny. Následne sa priloží chladiaca hliníková platnička, ktorá jednak ten polyamid tlačí ešte hlbšie, jednak ho ochladí a prebytočná časť sa odreže priloženým nástrojom. Priatelia, to je na dnes všetko. Pokiaľ vás nejaký nástroj zaujal a chceli by ste sa o ňom dozvedieť viacej, dajte mi vedieť, možno, že urobím špeciálne videjko na ten konkrétny. Zatiaľ sa majte. Čaute.